Nedávno dosiahol kanál Explained by Science tisíc odberateľov. Čo síce za vyše 3 roky tvorby nie je práve najviac, ale aj tak sa jedná o rád vo vyššie číslo, než v aké som mal odvahu dúfať pri uploadovaní prvého videa. Každému jednému z vás, mojich pravidelných divákov, patrí moja nesmierna vďaka. Je len vašou zásluhou, že som s týmto projektom dosiaľ neskončil a hodlám v tom pokračovať, kým na to budem mať čas a energiu. Videá som vždy od začiatku konca zasvetil vedeckým topikom, ale keď už slavíme tie okrúhliny, možno si zaslúžite vedieť o mne trochu viac, než len, že patrím k druhu Homo sapiens. Som v podstate obyčajný fanúšik zoológie, paleontológie a evolučnej biológie. Kanál som založil ešte v časoch, keď som chodil na strednú školu a momentálne študujem odbor ekologická a evolučná biológia na Karlovej univerzite v Prahe. Aj keď zvyknem rozprávať v jednotnom čísle, za túto šialenosť nie som zodpovedný sám. Tvorba videí je skôr tímová práca. To všetko by si už mimochodom dávno vedel, keby si na Discorde. Odkaz v popise. Kanál síce nemá najväčší dosah, ale ja osobne som bažil po takomto kontente a keďže na československom YouTube to bola ohľadom evolučnej biológie bieda, zaumienil som si túto medzeru zaplniť. Hnala ma myšlienka, že ak to chcem vidieť ja, určite sa nájde aj hrstka ľudí podobných mne, ktorí by takúto tvorbu tiež ocenili. V mojom okolí bol ale počet takýchto osôb blízky nule. Preto som si nechcel robiť falšné nádeje a zo začiatku som si vravil, že ak sa nájde aspoň jeden človek, ktorého budú tieto videá baviť, má to zmysel. A keď vás tu je tisíckrát toľko, nemám sa na čo stiažovať. Čísla pomaly, ale isto rastú a ja v tomto behu na dlhú trať zatiaľ hodlám pokračovať. No uvidím, koľko mi to vydrží. Nízka sledovanosť je ale ten najmenší problém. Nie len ja, ale každý, kto sa zaujíma o evolučnú biológiu, čelí oveľa desivejšiemu protivníkovi, o ktorom si dovolím tvrdiť, že nikde inde v prírodných vedách nemá obdoby protivníkovi tak starému, ako evolučná biológia sama. Kreacionizmus. Nech je to akokoľvek nepravdepodobné, možno sa tu nájde pár šťastlivcov, ktorí o kreacionistoch v živote nepočuli. Sú to skrátka ľudia, ktorí odmietajú existenciu biologickej evolúcie. V najhorších prípadoch považujú knihu Genesis za doslovný opis vzniku sveta v priebehu týždňa a to len nejakých 6000 rokov dozadu. O moc lepšie na tom nie sú ani ich reformovaní kamaráti, ktoré síce uznávajú milióny rokov trvajúcu históriu Zeme a občas aj spoločný pôvod života, ale niektoré štruktúry podľa nich stále nemohli vzniknúť evolučnými procesmi. Ako znie ich okrídlené heslo, každý dizajn musí mať dizajnéra. Neprekvapivo je aj inteligentný dizajn v prudkom rozpore nielen so zisteniami vedy, ale aj s jej samotnými princípmi. To je ten kameň úrazu. Veriť v stvorenie sveta nad prirodzeným zásahom? Fajn, prečo nie? Moja šalka kávy to rozhodne nie je, ale proti gustu žiaden dišputát. Tvrdiť však, že je to vedecké, ba dokonca vedeckejšie než evolučná teória, Tu už mi celý čelový lalok začína byť na poplach. Zarážajúce je, že sa nejedná len o jednoduchých ľudí, ktorí by vo vedeckých kruhoch nikdy neobstáli. Kopec chemikov alebo vedcov v ďalších odboroch, ktoré s evolučnou biológiou samozrejme nemajú nič spoločné, sú zatvrdnutí kreacionisti. Čo je ale horšie, gilda bežných kreacionistov, ktorí vo voľnom čase podnikajú krížové výpravy proti evolúcii a ktorých zvyčajne stretávam ja, sú vo všeobecnosti ľudia, ktorí argumentujú sedliackým rozumom, evolučnej biológii spravidla nerozumejú a zložité veci príliš zjednodušujú. Keďže je evolučná biológia kontraintuitívna a sedliackým rozumom takmer neuchopiteľná, sú ich argumenty pre laikov oveľa ľahšie stráviteľné a vďaka tomu sa počet ľudí úplne odmietajúcich evolúciu pohybuje na Slovensku a celkovo v Európe v desiatkách percent. Evolučná biológia má preto silnú opozíciu. A prívlastkom silná nemám na mysli dobré argumenty, ale neodbytnosť. O tom, ako prekúkli celú biológiu, títo popierači reality prednášajú, píšu knihy, alebo dokonca stavajú tematické múzea. Všetko sú to samozrejme pseudovedecké nezmysly. Reálne vedecké hypotézy o stvorení nikto z nich nevytvára a netestuje. Kreacionizmus totiž o vedu ani len nezakopol. Stálo by však za otázku, prečo odporcov podobného rozsahu nemá aj teória relativity, teória platňovej tektoniky alebo teória hviezdnej nukleosyntézy. Sám naisto neviem, ale predpokladám, že evolučná teória môže v očiach ľudí degradovať ľudskú dôstojnosť alebo spochybňovať sveté texty a útoky kreacionistov sú tak akousi imunitnou odpovedou náboženského fundamentalizmu na všeobecné prijatie evolúcie života za základ celej biológie. Ako totiž hovorí slávna veta Teodosia Dobžanského, ktorou začínalo aj moje prvé video, nič v biológii nedáva zmysel, ak sa na to nepozeráme vo svetle evolúcie. Kreacionistom striehnúcim na korisť v zradných zátokách internetu sa nevyhla ani moja tvorba. Konkrétne mám na mysli komentárove sekcie pod videami. Keď vydám akékoľvek video o evolúcii v štáte, kde takmer tretina populácie verí v kreacionizmus, vlastne pichám do sršného hniezda. K počudovaniu som nikdy nezažil klasických hejterov, ktorí by nadávali na mňa ako na osobu, alebo kritizovali spôsob, akým tvorím videa. Ak sa niekto nad mojou tvorbou pohoršoval, bol to spravidla kreacionista alebo iný pseudovedec. Mojou odozvou bolo pomerne jednoduché video pojednávajúce o dôkazoch pre evolučnú teóriu a neskôr aj pokus rozpýtvať pár do sa opakujúcich argumentov proti evolúcii. Vtedy som si slúbil, že sa ku kreacionizmu už vracať nebudem. Aj tento kanál, ktorý vznikol z časti ako odpoveď na všade prítomné popieranie evolúcie, sa snažím koncipovať nestrannou, čisto náučnou formou. Popri diskusii je asi najlepšie, čo môže racionálny človek urobiť, proste študovať. Je to ako s plochou zemou. Ak dookola iba diskutuješ, či je plocha alebo gulata, nikam sa v geológii alebo astronómii nepohneš. Ak sa na druhú stranu pustíš do štúdia samotných vedných odborov, zodpovieš si prvotné otázky oveľa ľahšie. Rovnako je to aj s mojimi videami. Ľudia mi ale často píšu, že by som mal o antievolučných argumentoch ešte niečo povedať. A témou číslo 1 je kreacionizmus aj na Discorde. Keďže som chcel tento skromný mielník oslaviť nejakým špeciálom a na rozum mi neprišlo nič vhodnejšie, rozhodol som sa, že sa spreneverím svojmu slubu. Vkročím do zlopovestných končín komentárových sekcií a pozriem sa popieračom evolúcie na zúbky. A keďže komentáre pod videami až na okrajové výnimky nevymazávam, mám k dispozícii bohatú kolekciu rozhorčených kreacionistov v prirodzenom prostredí. Vy, moji diváci, ste si to pýtali a vy, kreacionisti, ste si o to koledovali. Tuto teda máte. Pre istotu zdôrazním, že toto video nie je útok na veriacich ľudí. Vzťah medzi náboženstvom a vedou je súvisiacou, ale predsa len rozdielnou kapitolou a s ňou toto video nemá nič spoločné. Náboženské presvedčenie nekritizujem a kritizovať nebudem. Ak ale niekto popiera realitu, ktorú okolo seba pozorujeme, už sa pikantnejšie poznámke nevyhne. A ak toto video pozerajú aj kreacionisti, tak to prosím nevypínajte, lebo v poslednej časti videa som si pre vás prichystal tutoriál, ako neargumentovať a ako naopak argumentovať proti evolúcii. Dozviete sa, ako mi veľmi jednoducho zavriete ústa a bez srandy totálne zničíte celú evolučnú teóriu. To je niečo, čo sa neodmieta. Takže, dámy a páni, zapnite si pásy. Začíname. Hádam najčastejšia poznámka, ktorou kreacionisti strašia pod mojimi videami, vychádza z neznalosti úplných základov evolučnej biológie. Ako môže náhodou vzniknúť dokonalý orgán, napríklad oko? Vedci hovoria, že sa život vyvíja, ale kto to riadi? Ako mohla vzniknúť čivá bunka, kde je tak hrozne zložitá? To je ako povedať, že keď hodíme kocky lega do škatule a budeme ňou triasť, postaví sa z nich domček. Akýkoľvek podobný argument je fatálne chybný. Vysvetľujem to vo videách do nemoty a netuším, koľkokrát bude potrebné to zopakovať, aby sme sa konečne niekam posunuli. Občas mám dokonca pocit, že kreacionisti tomu ani chápať nechcú. Robil som o tom celé video, tak teraz to zhrnieme len stručne. Poznáme mechanizmus, ktorý sa nazýva prírodný výber. Je založený iba na tom, že sa jedince rôzne úspešne množia. To je celé. Tie, ktoré tu nakoniec ostávajú, majú určité vlastnosti, ktoré im záročili úspešné množenie a tieto vlastnosti zdeďa ich potomkovia. Tento proces prebieha už miliardy rokov a elegantne vysvetľuje všetko živé, čo okolo seba pozorujeme. Bolo to mnohokrát overené pozorovaniami v prírode aj v laboratóriu. Prírodný výber najmyššie nie je len niečo, čo pozorujeme a pritom to nedáva zmysel. Je to niečo, čo priamo vyplýva z vlastnosti živých organizmov. Čokoľvek, čo obsahuje vzájomne si konkurujúce prvky, schopné replikácie, premenlivosti a dedičnosti, nutne začne podliehať biologickej evolúcii. A čo je najpodstatnejšie? Prírodný výber nie je náhodný. A to už ako si z definície. Nie je náhoda, kto sa rozmnoží a kto nie. Nespočíva to v náhodnom, jednorázovom zostrojení, ale v postupnej kumulácii adaptívnych znakov, Všetky námietky, ako LEGO, ktoré sa pri zatrasení škatulov samo poskladá, Tornádo, ktoré zo šrotoviska vytvorí Boeing 747, alebo 10 tisíc atómov, čo sa v mixeri náhodou zrazia a vytvoria hemoglobín, sú od základu chybné analogie. A keď sa nad tým zamyslím, horšie prirovnanie by som ani nevymyslel. Často v tejto súvislosti počúvam, že si kreácionisti nedokážu predstaviť, ako sa mohlo vyvinúť niečo tak zložité ako bunka. Áno, bunka je zložitá a nikto to netají. Kreacionistov to možno prekvapí, ale o tomto fakte všetci biológovia veľmi dobre vedia. Moja otázka teraz znie. A čo keď? Poznáme mechanizmus, ktorý je známy tým, že vytvára komplexné, účelné štruktúry. Takže keď beží dosť dlho, bez problémov vznikne niečo tak zložité ako bunka. Keď to teda zhrniem, akýkoľvek pokus vyvratiť evolúciu faktom, že je niečo veľmi zložité, je totálne mimo práve preto, že evolúcia vysvetľuje, prečo sú veci zložité a ako vznikli. Náhodou to fakt nebolo. Na tieto myšlienky často nadväzujú ďalšie komentáre. Ako môže slepá evolúcia robiť nejakú selekciu? Tým vlastne hovoríme, že niekto riadi ten proces. To teda naozaj nehovoríme. Celá pointa prírodného výberu spočíva v tom, že funguje sám od seba. Keď rieka v turbulentnej časti toku vymie všetky jemné čiastočky a naopak sa usadzajú v úsekoch spokojným, pomalým prúdením, tiež toto triedenie nikto neriadi. tie sa to akosi automaticky. Keď presypem hrst piesku cez sitko, Nepotrebujem inteligentný triedič zrniečok, ktorý bude riadiť, aby sa malé častice prepadli a veľké ostali na sieťke. Vytriedi sa to samo. Zatiaľ sa dúfam zhodneme. A trik je práve v tom, že rovnako nepotrebujeme dozor na to, aby sa niektoré jedince množili úspešnejšie. To sa dialo, deje a bude diať bez toho, aby to spoza krovia ktokoľvek kontroloval. Toľko k mechanizmom evolúcie. Presoňme sa ale k ďalšiemu periodicky sa opakujúcemu argumentu. Je to dôveryhodná teória, a teóriou to aj ostane. Moc sa mi nepáči, ako to všetci prezentujú ako 100% pravdu, keď to nie je nič viac ako len teória. Uvedomujem si, že pre mnohých z vás to už môže byť otravné. Ale tu je bohužiaľ potrebné po 1055 10 raz zopakovať, čo je vedecká teória. Kreacionistom totiž už nešťastne dlho uniká, že v bežnej reči sa toto slovo používa vo výrazne odlišnom zmysle. Teórie nie sú nejaké domnienky, ktoré si unodení filozofi cucajú z prsta. Vedecká teória je model navrhnutý tak, aby čo najlepšie odpovedal realite. S novšími zisteniami sa mení, aby pozorované skutočnosti opisoval čím ďalej, tým lepšie. A čo je asi najpodstatnejšie, je principiálne možné kedykoľvek ho vyvrátiť. Možno to znie divne, ale úlohou vedcov je neustále na teóriu útočiť a testovať ju. Keď odoláva experimentom a pozorovaniam dostatočne dlho, môžeme konštatovať, že sa jedná o teóriu veľmi dobre podloženú a ďalej s ňou pracujeme ako s niečím, čo je reálne. Funkčne sa stáva faktom. Niektoré teórie možno aj ty nevedome považuješ za fakty. Neveríš? Einsteinová relativita, čiže gravitácia, je iba teória. Platňová tektonika je iba teória. Zmena klímy, a.k.a. globálne oteplovanie, je iba teória. Hviezdná nukleosyntéza je iba teória. A teraz si drž klobúk. Teória atómov hovorí, že sa hmota sklada z malých častíc, ktoré nazývame atómy. Áno, celá chémia stojí len na teórii. Teória choroboplodných zárodkov hovorí, že niektoré choroby sú spôsobené mikroorganizmami. Súčasná medicína stojí len na teórii. A na záver môj favorit. Bunková teória. Tela živých organizmov sa skladajú z buniek. Áno, celá biológia stojí len na teórii. Snáď už sa začína rysovať absurdita takejto argumentácie. Zdôrazňovať slovo teória a strkať pred neho to sugestívne slovíčko len je nezmyselné a ide pri najlepšom o pekný ukazovateľ vzdelania daného človeka v prírodných vedách. Je ale pravdou, že niektoré teórie sú doložené lepšie a iné horšie. A ver tomu či nie, biológovia sa už dávno zhodujú na tom, že evolučná teória je rovnako integrálna súčasť biológie ako bunková teória. Samotná evolučná biológia je plná rôznych teórií a hypotéz. V jej najstručnejšej podobe môžeme vyčleniť najmenej 5 základných teórií, Pričom ja mám zvyčajne pri rečiach o evolučnej teórii na mysli zhruba tieto dve. Spolahlivo najhorším z opakujúcich sa komentárov je klamstvo, že sa nenašli žiadne prechodné články. Tento pán bol na to dokonca ochotný staviť nohavice, čím asi dáva najavo, že tu už fakt ide do túhého. Čo na to povedať? Archeopteryx s Tiktalikom sa musia obracať v múzeu. Žiaľ, kreacionisti sú známi tým, že si aj po 150 rokoch predstavujú prechodný článok ako zhluk teratómu čo je samozrejme v priamom rozpore s realitou. Ohranou pesničkou je aj poukazovanie na rozdiel medzi mikroevolúciou a makroevolúciou, že vraj v prírode pozorujeme iba mikroevolúciu. Ako príklad sa spravidla uvádzajú Darwinové pinky na Galapágoch. Je mi trochu záhadou, prečo sa stále oháňajú týmito nešťastnými vtákmi, keďže takto rozštiepených skupín druhov dnes poznáme kvanta. Skoro to až vyzerá, ako by o žiadnom inom príklade komentujúci nevedeli. Darwinové pinky, čo vlastne ani nie sú pinky, ale tangarovité vtáky, majú tvary zobákov uspôsobené rôznym typom potravy. Ako už je tradíciou, kreacionista uzná, že tieto rozdiely vytvoril prírodný výber, ale nezabudne dodať, že sa jedná o variácie v rámci druhu a ide iba o mikroevolúciu. Úplne nový druh vraj evolúcia vytvoriť nedokáže. Pýtaš sa, kde je chyba? Darwinové pinky obsahujú 18 druhov vtákov. Viem, že vybájený kreacionistický kind, respektíve baramin, je niečo úplne iné ako vedecký species, ale aj keď sú to oba takmer nedefinovateľné pojmy, spíši aspoň v nejakom zmysle reálne existuje, ako som kedysi ukázal v samostatnom videu. Veda má skrátka aj v tomto prípade navrh. Mikroevolúcia a makroevolúcia sú tak trochu umelé kategórie, bez ostrej hranice, ale ak by sme na základe definície mali k jednej z nich priradiť Darwinové pinky, už z faktu, že tam vzniklo 18 samostatných druhov, by to bola jednoznačne makroevolúcia. A ako by to nestačilo, pinky sú tak morfologicky rozdielne, že sa taxonómovia rozhodli zaradiť ich do piatich rozdielných rodov. Pre porovnanie, leu, tiger, leopard, jaguar a irbis sa musia deliť o jediný rod, pantera. A posledný klinec do rakvy mikroevolúcie piniek. Jav, ktorý na Galapágoch nastal, sa nazýva adaptívna radiácia. Čiže sa nejaký organizmus pomerne rýchlo rozštiepil na niekoľko samostatných druhov. A adaptívna radiácia je učebnicový príklad makroevolučného deja. Skutočne dúfam, že aspoň jeden kreacionista, ktorý toto video nevypol už v prvých 5 minútach, si to konečne zapamätá. Občas objavím aj zúfalú poznámku, že pinky ostávajú stále pinkami, alebo napríklad šlachtené psy ostávajú psami. S tým súhlasím. A úplne rovnako ľudia ostávajú cicavcami, vtáky dinosaurami, alebo eukarioty archeónmi. Uvedomujem si, že priemerný kreacionista asi nikdy nepočul o monofiletických taxónoch, alebo o nich nechcel počuť. Ako všetci dobre vieme, Človek predsa nie je žiadna opice. Pre dobro všetkých už by ale mohli nechať aspoň to súostrovie Galapágy na pokoj. Skús vytvoriť živú bunku z tých svojich zmotancov evolučných. Tu asi dotyčenému a jeho kolegom unikli dve veci. Za prvé, evolučné deje sú známe tým, že trvajú dlho. V laboratóriu nikto prírodzenými procesmi nevytvorí ani 5-metrový stalagmit, ani 10-metrovú vrstvu rašeliny a ani eukariotickú bunku z prokariotickej trvalo zhruba 200 000 rokov, len kým vznikli rozdiely medzi etnickými skupinami ľudí. Nie je to, aby vznikla eukaryotická bunka za pár rokov na Petriho miske. Ostáva mi teda záhadou, ako by si taký pokus o vzniku bunky kreacionisti predstavovali. Za druhé, aj keby si pár miliónov rokov počkáme a skutočne sa nám to podarí, bude nám to predplatné, lebo vznik eukaryotickej bunky bola unikátna historická udalosť, ktorá sa stala práve raz. Takéto udalosti sa nedajú dokázať experimentom. Keď kúsok od Hastingsu naženiem dve armády ľudí prezlačené do dobových odevov a nechám ich pobiť sa, môže to byť dobrá šovka, ale nejakým nedokážem, či sa bitka pri Hastingse v roku 1066 skutočne odohrala a ako prebehla. Musím sa spoliehať na to, čo sa z tej doby dochovalo a na základe toho udalo zrekonštruovať. Presne to mimochodom robia evolučný biológovia vďaka fosíliám, génom a filogenetickým metódám. Mnohé aspekty vzniku eukaretickej bunky ako sesterská skupina archeónov alebo endosymbiotická teória už takto boli odhalené a výskum ďalej napreduje. A nech sa aj trocha pobavíme, tu prichádzajú na scénu moji obľúbení younger kreacionisti. Skupina fundamentalistov na čele s kreacionistickým magnátom Kenom Hemom, ktorí si vykladajú knihu Genesis doslovne a veria na vesmír mladší než domestikácia psa, indoeurópske jazyky, polnohospodárstvo, niektoré stromy, húbky, rastlinné klony či lišajníky. Nevtáčie dinosaury podľa nich koexistovali s ľuďmi a všetky geologické útvary s fosíliami vznikli následkom celosvetovej potopy. Pred spôsobenou genocídou sa uchránil len Noé s rodinou na jeho arche, kam samozrejme nejakým zázrakom napratal aj slony, žirafy, nosorožce, pakone, brontosaury, tyranosaury, ankylosaury, stegosaury a krmivo pre všetku túto zverinu na najbližší rok. Jedan toho viac, napríklad levy alebo alosaury boli údane sprvu vegetariánmi, ale ja mám popravde dosť. S ľuďmi, ktorí popierajú realitu na takéto úrovni, bude sotva rozumná reč. Táto partička navyše usiluje o to, aby sa kreacionizmus v tejto podobe učil na školách ako rovnocenná alternatíva evolúcie. Aby si plne pochopil, aké je to celé absurdné, uvediem nasledovný príklad. Z čítania genómov po sebe idúcich generácií ľudí sme odhalili, ako rýchlo človek mutuje. Túto mutačnú rýchlosť sme previedli načas tak, aby dokázala vysvetliť genetickú odlišnosť ľudí a šimpanzov. Fosílie evidentne príbuzné tomuto predkovi boli paleontológmi objavené vo vrstvách, ktoré pomocou fyzikálno-chemických metód datovali rovnako. Kreacionizmus Mladej Zeme v tomto samozrejme nevidí impozantný dôkaz o priebehu histórie z úplne nezávislých vedných odborov. Podľa ich učenia sa biológovia, genetici, paleontológovia, geológovia, fyzici a chemici sprísahali a všetkých klamú. Radšej teda zaslepene veria, že Zem má 6000 rokov a šíria takéto drísty medzi prostý ľud. Mal by som na nich pár otázok. Prečo máme osekvenovanú DNA nedávno vyhnutých zvierat ako moa, mamut či neandertálec? Ale ani jednu jedinu DNA mezozoického dinosaura. Prečo si človek vyrábal nástroje z kosti mamutov, jeleňov, vlkov alebo sobou, ale s dinosaurov nie? Prečo nie sú dinosaury na jaskinných malbách? Kde sa vzali pásy hornín s rovnakou magnetickou orientáciou na dne Atlantického oceána? Ako vznikli sedimenty s pelovými zrnami, dokumentujúcimi dramatické premeny zloženia vegetácie za posledných 1,5 milióna rokov? Prečo má človek na chromozóme 2 nefunkčnú centroméru a teloméry? Čo má byť oldovajská roklína a... toto? Nech sa už ale presuniem ku konkrétnym argumentom pod mojimi videami. Tu je jeden nasrdený younger v kreacionista tvrdí, že vodu na Marse sme našli, ale dôkazy celosvetovej potopy prehliadame. Nevie náhodou niekto, o akých dôkazoch je reč? Lebo ja teda nie. Ďalej sa s použitím irónie snaží povedať, že máme dôkazy o spoložití ľudí a dinosaurov. Nechám teraz bokom fakt, že má zrejme na mysli iné dinosaury než kačky. Bližšie bohužiaľ nešpecifikoval, aké to sú dôkazy. Hovorí snáď o Ika Stones, o tom povestnom podvrhu, v ktorom tvorca týchto artefaktov rekonštruoval dinosaury podľa vtedajších poznatkov a ku ktorému sa navyše aj sám priznal. Úprimne, dúfam, že nie. Ale aby som autora komentára náhodou krivo neobvinil, ale konečne predkladá konkrétny v úvodzovkách dôkaz. Fosíliu trilobita zašliepil to jeho nohou dieťaťa. Znie to pekne, ale príliš nechápem, ako by taká fosília vznikla. A už duplom nechápem, ako by vznikla počas kataklizmatickej potopy. Nezabúdajme, že podľa kreacionizmu Mladej Zeme takto vznikli všetky fosílie. Keby je tam séria stôp alebo kostrový pozostatok človeka, nepovedal by som pol slova. Takto je to len útvar mierne podobný ľudskému chodidlu. A takmer určite vznikol prirodzenými geologickými procesmi. Asi ako tvár na Marse. Na záver nezabudol dodať, že kto hľadá na fake stránkach, nájde. No ja teda neviem. Je peer-review vedecká literatúra od svetových odborníkov fake? Asi by som mal skúsiť CZ alebo Answers in Genesis, kde považujú ašrovú chronológiu za spolahlivejšiu než radioizotopové datovanie a majú alergiu na dinosaurie perie. To bude určite relevantný zdroj. Zatým si rovno môžem pustiť ten dokumentárny film o Flintstonovcoch, ďalší pán s averziou voči evolúcii má problém s tým, že som na pár sekúnd použil vo videu Hekelové nákresy embryí. A tu uznávam, že z časti oprávnenie. Hekel chcel v 19. storočí dokázať, že keďže sa v raných štádiách vyvinú rôzne stavovce vzájomne podobajú, musia mať spoločný pôvod. Hekel to ale trocha prikrášlil a v skutočnosti sa líšia trocha viac. Vždy ma ale udivovalo, ako kreacionisti sebavedome vyhlásia, že je to podvrh, ale už sa neobťažujú ukázať, ako je to naozaj. Trocha sa teda zahráme. Realita vyzerá takto. Pauzni si video a skús medzi týmito embriami nájsť človeka. Máš? Človek je tu. V stavovce sú si vo filotypickom štádiu zvanom Faringula skutočne veľmi podobné. Vlastne skoro tak podobné, ako to zobrazoval Hekel. U človeka sa navyše tvoria žiabrové oblúky a žiabrové štrbiny spolu so žiabrovými tepnami. Ako u rýb. Žiabre síce zanikli, ale tepny sa tvária, ako by sa v tom mieste mala krv okysličovať. Až v neskorších fázach vývinu sa u ľudského plodu začínajú pretvárať do podoby, aké ich má dospelý človek. Embryo má navyše chvostík, ktorý neskôr mizne. Takéto javy nie sú vôbec zriedkavé. Napríklad zárodky veľrýb majú pupenie zadných končatín, ktoré postupne zanikajú. Uznávam teda, že som mohol použiť fotky týchto embryí, len sa mi vtedy zdali málo názorné. Porobil som chybu a bol som sa ňu odmenený takýmto krásnym komentárom. Každopádne nie je čas na paniku. Embriá ostávajú rovnako pozorovodným dôkazom spoločného pôvodu. Evolúcia je len inak povedané nevieme. Nie, to je kreacionizmus. Evolúcia je násilné zaplňanie medziar v našej nevedomosti. Nie, to je kreacionizmus. Občas sa najdú aj experti, ktorí objavili sofistikovanejší argument, že evolúcii bráni samotná fyzika, konkrétne druhý termodynamický zákon. Ten zjednodušenie hovorí, že neusporiadanosť časom rastie. Ja sa teda priznám, že nie som fyzik, ale skutoční fyzici vždy potvrdia, že je to hlúposť. A nemusíme ani rozumieť rovnicám na pozadí, aby sme pochopili prečo. Stačí nám vedieť, že zákony termodynamiky sú akousi esenciou samotného vesmíru. Nie je možné, aby ich niečo porušil. Ako je potom možné, že som sa vôbec narodil? Ako to, že moje telo v maternici rástlo a vzdoroval tak entropii? Alebo ako môžem postaviť domček z lega? Práve som tým znížil neusporiadanosť systému. Porušil som snáď fyzikálny zákon? Jasné, že nie. Zákon bol evidentne fyzikmi formulovaný tak, aby sedel na všetko, čo poznáme. A spolahlivo teda nehovorí, že neusporiadanosť musí vždy a všade iba rásť. A ak si môže dovoliť vzdorovať entropii dieťa v maternici alebo domček z lega, neexistuje dôvod, prečo by to nedokázala aj evolúcia. Iným zlozvykom kreacionistov je vrácať sa až ku vzniku života. Napríklad tento pán mi napísal, že vraj každý vedec v danom odbore vždy povie, že nikto nemá šajnu, ako sa to udialo, lebo je to nemožné. Z hodou okolností som mal tu čest porozprávať sa s odborníkmi, ktorí sa zaoberajú vznikom života. Nič takéto som sa od nich nedozvedel. Naopak sa vraj začínajú rysovať presvedčivé modely, ktoré vysvetľujú vznik života. A aj keby sa nikdy nezistí, ako vznikol život, je odvážne tvrdiť, že celá teória stojí na piesku. Predstav si, že by chýbala akákoľvek písomná zmienka alebo archeologický doklad o tom, ako sa Slovania dostali na územie Slovenska. Vyplývalo by z toho snáď, že sa sem nikdy nedostali? Celé dejiny ľudstva, vrátane starovekého Grécka, rímskej ríše a kolonizácie Ameriky sú potom neplatné a civilizácia existovala od začiatku v modernej podobe. Áno. Ako vznikli prvé bunky, zkrátka nevieme na isto. Ale nie preto, lebo ide evidencia proti. Je to preto, lebo nám tam chýbajú dáta. Na zvyšných dokladoch o priebehu evolúcie, ako je vývoj človeka, to nič nemení. A proto biológia v tomto nie je sama. Dodnes napríklad molekulárna biológia nevie, ako presne sa počas bunkového cyklu delí organela zvaná centriola. Výskum je na to zatiaľ krátky. Podľa polutovania hodnej kreacionistickej logiky z toho vyplýva, že keďže to nevieme, bunka fungovať nemôže a preto vlastne ani nefunguje. To je mimochodom jedna z najčastejších strategií kreacionistov útočiť práve na tieto zaplňajúce sa medzery v poznaní. Vo videu o kamrickej explózii som napríklad otvorene priznal, že evoluční biológovia tu majú z veľkej časti nevyriešený problém. A preto je toto video živným médiom pre kreacionistov. Čo ak vám poviem, že evolučná biológia nevie všetko? Čo ak vám poviem, že všetko nevie ani molekulárna biológia, astronómia alebo geológia? Na rozdiel od kreacionizmu sa ale ani netvária, že vedia všetko, ale otvorene priznávajú, že ostáva ešte veľa nevyriešených problémov a je treba tvrdo pracovať, aby sme získali odpovede. Kreacionizmus na ďalší výskum rezignoval. On to totiž všetko vie už dávno. A poznámka na okraj, Veľmi rád by som sa, sa takýchto samozvaných odborníkov na kamerickú expóziu opýtal, či by vedeli slavy vymenovať aspoň 5 kamerických organizmov. V ďalšom komente na mňa dotyčný prezmenu zautočil pod zástavou archeoastronautov. Táto pseudoveda hlása, že za stvorením ľudí stáli mimozemšťania a priplietli sa aj k vývoju kultúr a technológií. Nuž, pokiaľ nemá v rukávech hmatateľný dôkaz o e z a 51, odporúčal by som mu siahnuť po primárnej vedeckej literatúre a menej pozerať History Channel po polnoci. Iný kreacionista je za prášky z toho, že dinosaurus znamená hrozný jaštier. Vták mu do tohto popisu vraj nesedí a vtáky sa preto nevyvinuli z dinosaurov. To je pekné, ale dinosaurus je potom nevhodné pomenovanie aj pre chlapcov ako ichi, Compsognatus alebo Zalmoxis. Aj napriek tomu spadajú pod dinosaury. Dôležité totiž je, že ide o skupinu organizmov, ktoré majú spoločný pôvod. Potom je úplne jedno, ako daný tak nazveme. Stačí iba vedieť, o akých organizmoch sa bavíme. A aké sú medzi nimi príbuzenské vzťahy? A či sa to niekomu páči alebo nie, podľa všetkých moderných cholestických analýz sú vtáky teropodné dinosaury. V nadvezujúcom komentári sa trochu rozpísal. Okrem pobavenia hodných výrokov, že evoluční biológovia sú blbci, že keď ješ banány, si vlastne kanibál, alebo otrepanej kreacionistickej mantry, že prírodný výber nemôže vytvoriť novú informáciu, som tu našiel iba jednu vetu, ktorá stojí za hlbšiu analýzu. Evolúcia je vraj nedokázateľná. Vyzerá to tak, že si dáme trocha filozofie vedy. Vo vede je totiž nedokázateľné úplne všetko, okrem pár oblastí matematiky. Žiadna hypotéza ani teória sa nedá dokázať, verifikovať. Ani vnútorné zloženie Zeme, ani jadrová syntéza vo hviezdach a ani evolučná teória. Vo vede sa nepohybujeme medzi dokázanými faktami, ale medzi zatiaľ nevyvrátenými hypotézami a teóriami. Tak hold funguje veda a vďaka tomu robíme pokrok. Bráni to prenikaniu dogiem a ideológií do vedy. Až keď je teória v perfektnom súlade so všetkými získanými dátami a dostatočne dlho pod tlakom pokusov o falzifikáciu odoláva, je prijatá ako dočasný vedecký konsenzus. A ako som už spomínal, evolučná teória je v tomto ohľade porovnateľná s bunkovou teóriou alebo heliocentrickým modelom slnečnej sústavy. Preto o tom hovoria tí blbí vedci. A neviem ako vy, ale ja budem skôr brať vážne konsenzus otitulovaných vedcov než človeka, ktorý považuje etymológiu slova dinosaurus za argument proti evolúcii vtákov a zjavne si myslí, že evolučný biológ celý deň sedí v kresle, drží Darwinovú knihu a šúcha sa po brade. Posledný výrazný trend v komentároch sú pokusy kreacionistov o stiahnutie evolučnej biológie na seberovnú úroveň. Evolúcia je vraj náboženstvo, ktoré má vlastné katechizmy a biológovia si tak vraj vytvárajú svojho boha. Sú to odvážne tvrdenia a s realitou nemajú nič spoločné. Vedecká teória totiž nie je niečo, čo má človeku priniesť útechu a pohľadkať jeho ego, ale vysvetlenie pre množstvo vzájomne súvisiacich pozorovaní. Ak niektorým ľuďom stačí viera v Hélia, ktorý každý deň jazdí s vozom po oblohe a iní zastávajú heliocentrizmus a jadrovú fúziu v slnku, vôbec to neznamená, že sú tieto dva pohľady rovnocenné. Prvý nevysvetľuje vôbec nič, ale tvrdí o sebe, že všetko. Druhý, vedecký sa snaží objektívne vysvetliť realitu a podľa môjho skromného názoru sa mu to celkom darí. Ale aj napriek tomu priznáva, že ešte nevie všetko a stále je priestor pre korekciu a ďalší výskum. Heliocentrizmus a nukleosyntéza nie sú novým božstvom astrofyzikov, ale modelom najlepšie vysvetľujúcim to, čo pozorujeme. S kreacionizmom a evolúciou je to úplne rovnako. Evolučná teória pre vedeckú komunitu nie je žiadne božstvo, a s príchodom dostatočne silných dôkazov proti evolúcii, ako by bol napríklad kôň z prekambrických vrstiev, by vedci nemali žiaden problém so za zavrhnutím tejto teórie, tak ako akejkoľvek inej. Dôležitý je práve ten fakt, že kreacionisti toto povedať nemôžu. K čomu sa ešte vrátim? Asi sa zhodneme, že komentárov už na dnes stačilo. Nechcem, aby toto video malo 3 hodiny a skvostná vzorka, ktorú si práve videl, je aj tak zhruba to, čo sa dookola opakuje. Argumenty sú stále rovnaké. Mení sa iba ich servírovanie. Pod videami som nachádzal komentáre od Young kreacionistov, zástancov inteligentného dizajnu, archeoastronautov, jehovistov, konšpirátorov, čo veria napríklad aj v tajný kult, ktorý nepozorovane ovláda svet, od ľudí s tak bizarnými názormi, že ich ani neviem pomenovať, a zoznam nekončí. Zdá sa mi priam pozoruhodné, ako je každý jeden z nich skalopevne presvedčený, že práve on našiel tú pravdu s veľkým po. Pričom tu by im čo si mohla napovedať len jednoduchá štatistika. Všetci naraz pravdu mať nemôžu a pravdepodobnosť, že ju má práve tá či ona pseudovedecká teória... No ja neviem. Možno je na čase začať počúvať skutočných vedcov a čítať peer review literatúru. Nemyslíte? Pokusy o diskusie s takýmito ľuďmi zvyčajne nikam neviedli. Ja osobne sa navyše primárne zaujímam len o pár úzko vymedzených oblastí biológie a je notoricky ťažké viesť debatu s polihistorom, ktorý je evidentne expert na všetko od genetiky, cez sedimentológiu, radiometriu, kozmológiu, ontológiu až po exegézu náboženských textov. Nikoho myslím neprekvapí, že takýto človek nakoniec vyzerá, ako by sa nevyznal ani v jednom. Debaty s popíračmi reality majú jeden spoločný rys. Keď príde reč na to, čo je pre evolučnú biológiu najpodstatnejšie, kreacionista stočí debatu do mŕtvého ramena. V lepšom prípade ku vzniku života alebo ku kozmológii, v horšom ku zmyslu života alebo nejakým ezoterickým záležitostiam, ktoré s evolučnou biológiou pochopiteľne nemajú nič spoločné. Nesmieme ale zabúdať, že on má v popise práce vyhrať za každú cenu a keď mu dôjdu argumenty v biológii, skúsi šťastie vo filozofii alebo psychológii. Je skrátka umenie udržať v diskusii kreacionistu pri jednej odbornej téme. Na začiatku videa som naznačil, že evolučná biológia má oveľa viac odporcov, než iné prírodné vedy. Evolúcia sa vspiera intuícii a ako som bravil vo videu o evolúcii mozgu, ľudia sú odjak živa paranoidní. Po všetkom máme tendenciu vidieť nejaký vyšší zmysel alebo plán a nechceme si pripustiť, že by sa niečo mohlo stať len tak. Podporujú to aj vedecké štúdie, ktoré poukazujú na spoločný teleologický klam medzi kreacionizmom a konšpiračnými teóriami. Porovnávať kreacionizmus s vierou v plochu Zem je teda plne na mieste. Každý, kto sa aspoň trochu zaujíma o vedu, si je zrejme dobre vedomý toho, že evolučná biológia je zložitá. Oveľa zložitejšia, než ako ju prezentujem vo svojich videách. A pri diskusiách s vzdelanými ľuďmi je treba podávať ju v tak zjednodušenej podobe, že to už častokrát ani nie je pravda. Je to zkrátka vedný odbor ako každý iný. V našej spoločnosti ale z nejakého dôvodu panuje názor, že na rozdiel od mikrobiológie alebo astrofyziky je evolučná biológia niečo triviálne a bez hámby sa k nej vyjadruje niekto. Nech sa pochválim aj vlastným mikrovýskumom, na tomto kanáli som spozoroval istú koreláciu. Čím jednoduchšie video vydám, tým väčšia vlna kreacionistických komentárov ho zasiahne. Zatiaľ, čo odbornejšie videá spochybňuje len pár odvážlivcov, alebo dokonca nik. Pri jednej štúdii európskych vysokoškolákov sa ukázalo, že čím je niekto vzdelanejší v evolučnej biológii, tým skôr ju akceptuje. V inom výskume vedci porovnávali texty kreacionistov a zastancov evolúcie a neprekvapivo tam taktiež našli tendenciu kreacionistov podliehať viacerým iným klamom, ako je confirmation bias. Vyhľadávanie faktov, ktoré im vyhovujú a ignorancia tých protichodných. Ja to volám stratégia nehodiace sa škrtnite a môžem potvrdiť, že je u kreacionistov na dennom poriadku. Z tohto všetkého sa dá ľahko vyvodiť, že ľudia popierajúci evolúciu častejšie podliehajú teleologickým a všemožným iným kognitívnym klamom a sú v priemere menej vzdelaní, aspoň čo sa biológie týka. Ak teda poviem, že kreacionisti sú iracionálni, nie je to moje vášnivé vzplanutie, ale opodstatnený záver serióznych vedeckých výskumov. Tým samozrejme nechcem nikoho zhadzovať. Každý človek je tak trochu iracionálny, podlieha logickým klamom a prehnane verí vlastnému úsudku. Určite aj ja. Je ale dobré uvedomovať si tento ľudský faktor a trocha krotiť potrebu vyjadrovať sa ku všetkému. Eventuálne aj niečomu, čo mu nerozumieme. Ja by som aspoň pre začiatok veril vedcom, ktorí sa danej problematike venujú celý život. Nedoboverčiví ľudia si samozrejme môžu zistiť, ako k daným záverom vedci prišli a urobiť si názor sami. S tým nie je žiaden problém. Dôkazov pre každú vedeckú teóriu sú plné učebnice. Myslím si však, že dokazovania evolúcie už bolo dosť. Konec koncov, evolúcia nie je ani tak niečo, čo je treba dokázať. Vedecké teórie nevznikajú tak, že si ich niekto vymyslí z rozmaru a teraz potrebujeme hľadať dôkazy, že to tak naozaj je. Skôr je to naopak. Vedecká teória je vysvetlenie faktov. To, že nenájdeš fosilné králiky v prekamreckých horninách nehovoríme preto, lebo evolúcii tak silno veríme, ale preto, že evolúcia bola postavená práve na fakte, že v prekamerických horninách žiadne králiky nie sú, nech sme sa akokoľvek snažili ich nájsť. plný stvoriteľ, nachádzajúci sa úplne mimo dosah rigoróznej vedeckej metodológie, nie je v žiadnom možnom zmysle uspokojivá náhrada evolúcie. Za prvé, stále nevysvetľuje, ako ten život vznikol, a za druhé, čo je možno horšie, vytvára milión predpokladov navyše, ktoré z ničoho nevyplývajú a nemáme ich ako experimentálne otestovať. Tu prichádza na rad ten spomínaný tutoriál pre vás, pre kreacionistov. Ak to chápem správne, usilujete sa o dve veci. Za prvé, dokázať, že kreacionizmus je vedecká alternatíva evolúcie a že je navyše pravdivý. A za druhé, dokázať, že evolučná teória je chybná. V základe sú to dobré stratégie, ale na obe idete úplne zle. Kreacionizmus veda nepodporí nikdy, lebo nie je formulovaný ako vedecká teória a nedokáže vytvárať testovateľné hypotézy. Súčasná veda totiž stojí okrem iného na dvoch dôležitých pilieroch. Prvým je okemová Britva. Teória musí byť čo najúspornejšia. Inak povedané, musí vytvárať čo najmenšie množstvo predpokladov. Evolučná teória hovorí, že v prírode niekto prežíva a rozmnožuje sa lepšie ako niekto iný. Jeden prostý, experimentálne testovateľný predpoklad je extrapolovaný na predošle 4 miliardy rokov, o ktorých vďaka fosíliám vieme, že Zem hostila život. Čo hovorí kreacionizmus? nejaký stvoriteľ z nejakého dôvodu nejak stvoril život. Nemáme o tom žiaden doklad a navyše stále nechápeme, ako presne bol ten život vytvorený. Kreacionizmus nie je uspokojivé vysvetlenie, pretože vytvára zbytočné predpoklady navyše. Asi ako keby sa snažím vysvetliť gravitáciu tým, že predmety k Zemi nejak priťahujú nejaký neviditeľný, nehmotný škriatkovia. Je to rovnako vedecké vysvetlenie gravitácie ako Einsteinová teória. A druhý, možno ešte podstatnejší princíp, je poprova britva. Vedecká teória musí byť principiálne vyvrátiteľná. Vedec musí povedať, za akých okolností jeho teória prestane platiť. O prekamerských koňoch a králikoch v prípade evolúcie som už hovoril. Ako ale vyvrátite kreacionizmus? Za akých okolností uznáte, že bol chybný? Ako zistíme, že sa nemýli? Odpoveď je, samozrejme, nejako. Schválne sa skús pri najbližšej debate s kreacionistom spýtať túto otázku a pozorne sleduj, ako odpovie. Kreacionizmus je od základu formulovaný tak, aby sa nedal vyvrátiť, aby bol voči tomu imunný, čo z neho robí hrubo nevedeckú teóriu. Kreacionista sa a priori rozhodol, v čo bude veriť. A možnosť nejako falsifikovať mladú zem alebo inteligentne zostrojené oko je nad jeho sily. Ja som napríklad nikdy v živote nepočul kreacionistu povedať niečo v zmysle Áno, toto som povedal zle. Uznávam, že v tomto som sa zmýlil. Vždy keď zistil, že nemá pravdu, prehodil výhybku a presmeroval debatu k inej téme. To je mimochodom argumentačný klam, ktorý sa volá úhybný manéver. Prvý krok k tomu, aby sa kreacionistická doktrína stala vedeckou teóriou, je teda ukázať, že robí menej predpokladov než konkurenčné teórie a nájsť spôsob, ako ho falzifikovať. Presoďme sa ale k tomu, po čom bažia kreacionisti ešte väčšmi. Ako vyvrátiť evolúciu. A teraz budem posol dobrých správ. Evolučná teória je vedecká a teda je v princípe veľmi ľahko vyvratiteľná. Treba len vedieť, ako na to čo kreacionisti predvádzajú pod mojimi videami, podľa mňa nie je najlepší spôsob. Hľadajú totiž niečo, čo odporuje evolúcii v už existujúcich dátach a sú preto vedome či nevedome nútení dopušťať sa klamstiev, že v skutočnosti nemáme prechodné formy, že navyšovanie komplexity bráni fyzika, že oko je v skutočnosti neredukovateľne komplexné a tak ďalej. Je ale naivné si myslieť, že 97% vedeckej komunity tieto veci iba prehliada, alebo že sa nedaj Bože všetci sprisahali. Nie, Evolučnú teóriu v súčasnosti podporujú úplne všetky dostupné dáta. Preto je všeobecne prijatá ako vedecký konsenzus. Je teda potrebné nájsť úplne nový dôkaz proti evolúcii. A teraz vám opíšem detailný tutoriál ako na to. Jeden z najpozorhodnejších dokladov pre evolúciu je fosilný záznam. Čím staršie sú horniny, tým menej moderných skupín organizmov v nich nachádzame. Ľudské kostry sa zvyknú objavovať v najvrchnejších vrstvách kenozojka. Australopitekovia očosi nižšie, v určitom bode pribudnú nevtáčie dinosaury postupne zmiznú cicavce, potom plazy, kostnaté ryby a stavovce vôbec. A tak ďalej. Najstaršie prekamerické vrstvy už obsahujú iba jednobunkové prokariotické organizmy. Evolučná teória dobre zmapovala, čo sa kedy vyvinulo. Tak napríklad vieme, že v kamerickom mori nemohol žiť žiaden žralok, ryba alebo delfín. Tým vyvoleným, ktorý toto video zvládli dopozerať až sem, za odmenu prezradím ešte jednu zaujímavosť o sebe. Som taký amatérsky lovec fosílií a toto sú fotky niektorých mojich úlovkov. Na to, aby človek navštívil zaujímavé paleontologické lokality, vôbec nemusí cestovať ďaleko. Kambrické skrie, miocénny Sandberg alebo demonský železničný zážes sú toho dôkazom. Keď som štiepal bridlice z krísko týžovického Kambria, sám som sa svojím spôsobom usiloval o vyvrátenie evolúcie. Keby totiž nájdem akéhokoľvek stavovca, hmyz, kvitnúcu rastlinu alebo čokoľvek, čo by nemalo podľa evolučnej teórie žiť pred 500 miliónmi rokov, tak celá teória padne. Ona totiž stojí na tom, že sa nič také doteraz nenašlo. A práve tento fakt, toto usporiadanie fosílneho záznamu, sa snaží vysvetliť. A čo som našiel ja? V kamrických horninách kamrické trilobity, v silurských bridliciach silurské graptolity, v demonských vrstvách demonské rastliny, v jurských vápencoch typické amonity a v sedimentoch miocénu vtedajšie lasturniky. A vďaka evolučnej teórii ma to vôbec neprekvapilo. V našich končinách sa nachádza mnoho paleontologických lokalít a na internete sú voľne dostupné geologické mapy Slovenska aj Česka. Takže, milí kreacionisti, ak stále prechovávate podozrenie, že evolučná teória je výmysel, dám vám priateľskú radu. Namiesto toho, aby ste sa tu po milionty krát rozpisovali, ako druhý termodynamický zákon vylúčuje evolúciu, Mali by ste radšej byť na ceste k najbližšej paleontologickej lokalite a pátrať po akékoľvek fosílii, ktorá tam podľa súčasného modelu evolúcie života nemá čo robiť. Ak totiž dokážete toto, tak ste vyhrali. To by bolo pre dnešok všetko. Asi nám je všetkým jasné, že toto video je skôr taká srandička. So spoločenským myslením v zásade nič neurobi a kreacionisti aj iní pseudovedci budú naďalej chodiť pod moje videá s vidlami a faklami. Úprimne, ja už som to s nimi takmer vzdal. Chcem len povzbudiť ľudí, ktorých bavia prírodné vedy a dodať im nejaký aspoň trochu kvalitný kontent. Kto na to má trpezlivosť, môže samozrejme s popíračmi reality diskutovať, ale je dobré pristupovať k celej veci uvoľnenie a s chladnou hlavou. Kreacionizmus za mozgovú príhodu naozaj nestojí. My našťastie nemáme prikázanie presvedčiť o vede každého, koho stretneme. Všakže. Každopádne, ak náhodou neprekonáme ďalší významný mílnik, pseudovedy už v takomto rozsahu rozoberať nebudem. V ďalšom videu, ktoré ako zvyčajne vyjde o 300 rokov, sa vrátim k starej dobrej vede.